Dobrý večer, priatelia, poslucháči. Tak sa tešíme, že dnes je druhý podcast, ktorý sme si pre vás pripravili, ja Kaja. A ja Mary Krajčová. Dnes je ešte úplne taký špeciálny deň, Svetový deň hlasu, hoci teda je to iba deň, kedy nahrávame tento podcast a pustíme ho samozrejme niekedy trošku neskôr, ale je to taký zaujímavý fenomén hlas a poézia. Nielen preto, že poézia je krásna, keď ju niekto číta, alebo keď niekto tie hlboké slová venuje tomu človeku. Ale aj preto, že poézia sama o sebe môže byť naozaj takým hlasom krásy, pokoja, spojenia, takej blízkosti, takého vzájomného počúvania sa, porozumenia si. A o to viac možno je to v dnešných dňoch také veľmi prepotrebné. Takže ešte raz, naozaj som veľmi rada, že sa tu dnes znova počujeme. Mary, ako si na tom ty? A ja sa veľmi teším. Naozaj taký zaujímavý deň nám to vyšiel na to nahrávanie, takže našimi hlasmi by sme dnes chceli porozprávať našim poslucháčom o tom, ako my tvoríme tú poéziu a ako vznikajú tie básne. Možno, že by sme tú dnešnú epizódu mohli nazvať aj, že poézia urob si sám. No, postav svoj dom. Dobre. No, tak dúfam, že vám poskytneme nejaké cenné rady o tom, ako tvoriť. A hneď na úvod by som sa ťa, Kaja, spýtala, že či si sa stretla s takým predsudkom od niektorých ľudí, ktorí čítali niekedy tvoje básne, že no tak tá Kaja sa s tým asi narodila, jej to ide samo, ona to má naozaj od prírody. Stretla si sa s tým? Vieš čo, úplne prvé mi napadlo niečo celkom iné, ako si teraz povedala. Ako prvé mi napadla kritika, s ktorou som sa stretla. No, lebo áno, úplne možno tak na počiatku, keď som bola ešte nejaká piatočka a napísala som prvú báseň, normálne si doteraz pamätám tie slova, to bolo, neviem, fakt také ekologické niečo, asi sme na hodine slohu alebo niečo podobné to bolo, sme mali niečo napísať. A ja som to napísala vo veršoch a začalo to. Na schvál to volám to, lebo nie je to báseň, je to také veršovanie. Začínalo to. Dokedy budeme žiť šťastne v miery? Záhuba hľadí z ozonovej diery. Wow. No. A 3 bodky. Ešte predtým som vymyslela báseň o IT mimozemšťanovi. To som bola asi druháčka na základnej škole. Bola to vlastne pieseň, ale tu už nebudem ani spievať, ani recitovať. Ale hej, vtedy som mala taký pocit, aj teda ma pani učiteľka pochválila a potom, keď som postupne písala stále viac, alebo teda vždy, keď sa objavila nejaká báseň a dala som ju niekomu prečítať, tak samozrejme z tej pozície, že v našej rodine nikto nepísal básne, aspoň o ňom neviem, tak vždy ma pochválili aj áno, tu máš talent a tak. A takisto aj, myslím, že moje kamarátky, keď som im dala niečo prečítať alebo som im niečo napísala, tak to rovnako vnímali. Ale potom som dala svoje básne na vysokej škole na takú ako keby na také zhodnotenie jednému nášmu takému, nebol to profesor, bol to práve že doktorant, ale taký veľmi zbehlý v písaní a čakala som teda, že ma pochváli a prišla studená sprcha. Tak, no hej, pamätám si také nejaké rády, že neodhaľuj sa pred čitateľom, čitatelia sú sarkastické svine a budú v tých básniach hľadať nejaké pikantérie, že viac tajomnosti, ale viem, že má ten taký úplne nechcem povedať, že vulgárne, nemyslel to vôbec vulgárne, ale myslel to naozaj asi zo svojej skúsenosti. Áno, áno. Ja som to naozaj nechápala, veď akože do poézie sa musíš vyliať všetko. Ale bolo to naozaj, keď si teraz prečítam tie básne, to bola čistá lopata po hlave. A
A naozaj je určite lepšie také tajomno a povedať možno to, čo chcem teda vysloviť alebo vyjadriť menej slovami a viac možno takým niečím skrytým, čo je za nich, že nemusím to povedať presne tak, ako som to cítila, žila, nie je to ani môj denník, ani moje neviem čo. Hej, hoci sa tam odrážajú veci, ktoré som zažila, ale zároveň to má byť aj priestor preto, aby ten druhý, ten čitateľ, nachádzal v tom to svoje prežívanie toho. Takže naozaj neponúkať sa na otvorenej dlani na tanieri v tomto zmysle. To je Takže zaujímavé. tak. No, a ty to máš ako? No teraz mi beží v hlave veľa myšlienok, ako zamýšľam sa nad tým, že čo sa týka kritiky, tak asi sme si naozaj že sami najväčšími kritikmi a najlepšie je sa ku svojim básňam presne takto vrátiť po čase, keď človek už ani nevie, že toto som niekedy písal ja a tak si to vie najlepšie ohodnotiť, že či to je dobré alebo zlé. Ale ja som tou svojou otázkou mierila v podstate k tomu, že ja som sa s tým tak stretla možno trochu, že ľudia majú o básnikoch taký ten predsudok alebo veria takému mýtu, že oni to jednoducho vedia, lebo to vedia a my to nevieme, my smrteľníci to nevieme. A ja chcem povedať to, že ja som tak pochopila, že ten proces tvorby má nejaké svoje pravidlá, ktoré sa dá naučiť a ktoré keď človek dodrží, tak na konci môže napísať báseň a naozaj ktokoľvek. Takže nejde to samo, ale ak použijeme tie správne prostriedky, tak sa k tomu vieme dopracovať a možno sa tu teda nám podarí dneska nejaké tie prostriedky aj spomenúť. A takým prvým, ktorý ma napadá, je taká otázka, že či aj pre teba je Kaja dôležité miesto, kde píšeš a či máš nejaké konkrétne miesto, kde sa ti dobre tvorí. No tak ja nie som Jan Holý, ktorý tvoril v Maduniciach vo svojej záhrade pri Fare, teda to nebola to jeho záhrada, bola to farská záhrada. Ale ja tvorím vlastne kdekoľvek, kde príde tá inšpirácia. Čiže veľakrát sa mi stalo, isté obdobie som mala také, že naozaj sadla som do vlaku a automaticky sa vo mne ako začala za tým oknom obiehať krajina. Prebudilo niečo, že som musela písať. A naozaj vznikli tam viaceré krásne básne, ktoré asi tie najkrajšie žiaľ už ani nemám, ale jednu predsa len mám. Ja neviem, či ju dám rovno teraz, tú báseň. A tak môžeš, keď to spomínaš, môžeš. Tak ju dám, dobre. Je to báseň z roku 2009, cestou na Liptov alebo cez Liptov a nazvala som ju V krajine. Koľajnice, nekonečne dlhé, zakrútené myhalnice na trblietavých lícach zasneženej krajiny. Tvár má svoje polia, vrchy doliny a naše oči sú hniezda čakajúce a vypúšťajú do neznáma svoje myhalnice s túžbou na jarný návrat niekoho. Krásne. Je to také napomedzi snehu topiaceho sa a jary. No, vieš čo, mne tak dnes nápadlo, ja som mala taký deň, že som išla po obede zbierať prvosienky, teda kašky, alebo niekto to dokonca volá Petr Klíč, kľud svätého Petra, je to také poetický názov. Na čajík je z toho skvelý čajík. No a keď som ich tak zbierala, fakt bola posiata luka, to bolo na takom kopci medzi Terchovou a Zázrivou. A keď sa také zapadajúce slnko do nich oprelo, tak naozaj tak krásne svietili z tej zeme. Úplne suchej, úplne som sa čudovala, že ako sa jej tak predrali. A mi to trošku pripomenulo vlastne písanie poézie, že je to proste, ideš, zhonieš sa ku kaške, otrhneš kvietok, položíš do košíka, niekedy stretneš celú skupinku kašiek, natrháš ich viacej spolu, niekedy prejdeš kúsok ďalej, lebo už tam pri tebe nie sú.
chceš sa zohnúť, otrhnúť, ale pozeráš, tá kaška je ešte nerozkvitnutá alebo je už taká odkvitnutá, tak ju neotrhneš. A prišlo mi to ako písanie poézie, že tak človek niekedy sa ocitne ako keby na takej veľkej lúke. Máš pocit, že pri tom, že chceš niečo napísať, potrebuješ niečo zo seba ako keby dostať a že je to taká bytostná potreba. A pokiaľ to teda nie je iné, alebo ešte spomeniem neskôr aj taký iný spôsob, kedy sa tvorí poézia. Ale toto je taká naozaj taká, že bytostná potreba a je to také hľadanie, niekedy vieš, čo chceš napísať, ale hľadaš tie správne slova. Niekedy ti prídu celé vety naraz. Hej, niekedy máš pocit, že celá báseň ti naraz spadne, ako keby na ten papier, že ty to iba zapisuješ a kde tu naozaj potom už iba minimálnu úpravu tomu spravíš. Tak mi to prišlo dnes pri tom trhaní snežienok. Úplne Prvosienok. ťa vidím a mám pocit, že cítim tú vôňu Áno, a tých ja ju stále kvitov. cítim. Sme tu Áno. taký opršaný vôňou prvosienok. Tak je to také niečo, je pre mňa to písanie poézie. Ako úplne si to uchopila krásne. Aj sa mi páči, že naozaj pre teba je práve tá príroda takým silným zdrojom inšpirácie, alebo jednoducho ten vonkajší svet. Ja zase poviem, že u mňa... Som si to chcela opýtať, presne. Áno, že u mňa v podstate ide skôr možno o ten vnútorný priestor, pretože moje najčastejšie miesto, kde vzniká moja poézia, je večer v posteli, ide na mňa, nedá sa mi zaspať, musí sa to napísať. A takto vznikla drvivá väčšina mojich básní už od tínedžerských čias, kedy sme ešte nemali mobily a pamätám si, že ako sme boli na izbe, ja som teda bola s 3 súrodencami, tak som si teda nechcela dovoliť, že v noci zažnem lampu a idem si to zapísať, tak som teda sa snažila si tú báseň vždycky zapamätať a do rána som si ju musela zapamätať, aby som si ju mohla ráno zapísať. Ináč nerozumiem, že ako som si ju mohla zapamätať, ale zapamätala som si ju vždy do rána, to už by sa mi dneska nedalo. Takže dneska si ju už vždy hneď zapíšem do smartfónu a je napísaná, ale v podstate sa to tak bije s takými teóriami, ktoré som ja počula, alebo s takými dobrými radami, že je dobré mať také stále miesto na tú tvorbu, nejaký stôl, na ktorom máš práve nejaký zápisník, nejaké pero, vždy ten istý priestor a v stálom čase na tom rovnakom mieste sa snažíš tvoriť. A v podstate, nemám to teda takto, že by som si pekne sadla k stolu, ale tak láhnem si do postele a píšem. Máš to stabilné miesto, vieš, to je aspoň to áno. Podstatné, teda, ak to niekto takto má. Ja to aj tomu trošku rozumiem, že možno niekto je naozaj taký, že potrebuje k tomu taký naozaj svoj čas, svoj priestor, svoj pokoj, svoje také vnútorné naladenie. A ja som skôr taký človek chaosu, alebo že som nútená nejako nejako žiť, ako to ide a tak. A že tak asi aj tá poézia je možno vzniká nejako blízko nášmu charakteru, že to akým spôsobom žijeme, fungujeme, že aj toto sa možno na tom odráža. Ale teraz sa dostávam k tomu, čo som chcela povedať, že sú aj teda iné spôsoby, aj u mňa. A to je napríklad vtedy, keď som dostala požiadavku napísať nejakú báseň pánovi Farárovi na prvé sväté príjmanie, ako poďakovanie teda za deti. Tak som sa snažila, aby to bolo naozaj trošku také na úrovni, aby to nebolo také nejaké iba zveršované niečo. Tak som sa snažila aj tam dostať nejakú hĺbku, aj význam toho prvého svätého príjmania a teda. No a vtedy som si naozaj musela sadnúť. Jasné, že myšlienky mi tak kde tu nejaké chodili, tak tie som sa snažila si zapísať aspoň také tie nástrely, také cvengy malé, ale už keď mi horelo za pätami, lebo na druhý deň bolo prvé sväté príjmanie, tak v ten večer som sa donútila a sadla som si a teda potrebovala som si naozaj sadnúť, nájsť si ten kľud, lebo som sa k tomu dovtedy nedostala.
No a väčšinou presne takéto veci, ktoré neprídu úplne spontánne, tak potrebujú ten čas. A chápem, že nejakí spisovatelia, ktorí sa tým aj živia, tak asi tvoria aj tak, že je to aj z časti teda aj práca možno, ja neviem, ak niekto tvorí básne pre deti a vie, že teda chce vydať z toho knihu a tak ďalej, že aj systematicky na tom pracuje a podľa mňa je to tiež super. Dá sa mi to fajn. Teraz si mi pripomenula ešte v podstate aj to zapisovanie tých básní, že teda aj sme spomenuli už dneska tie zápisníky. Ja si teda vediem nejaké zápisníky svojich básničiek a teraz nedávno som objavila také svoje nové hobby, scrapbooking, a to je v podstate taká tvorba koláží, do ktorých si potom zapíšem tú konkrétnu báseň a je to naozaj také, že aj spájam aj ten vizuálny prvok s tou tvorbou, ale keď ty si spomínala, že ty si taká chaotická, tak prezrad našim poslucháčom, že kde všade si ty zapíšeš tie svoje básne. No, áno, tak je to čokoľvek, čo mám po ruke. Asi také najčastejšie, keď sa pozriem do takého môjho šuflíka s básňami, alebo respektíve s takými prvotinami, úryvkami, ktoré nie sú ešte prepísané v zápisníčkoch. Inak mimochodom som raz na asi 4 roky strátila môj úplne prvý zápisník s poéziou, ktorý mám asi... A potom sa našiel? Potom sa našiel po 4 rokoch, ale som myslela, že už akože konečná. Od roku 2005 som tam písala básne. Posledná je z roku 2010-11. No a bolo by mi to ľúto, lebo zrovna väčšinu z tých básní, ktoré sú v tomto zápisníčku, tak nemám nikde inde. No, ale teda zapisujem si ich tak, že kde to príde. A veľakrát som vtedy v kuchyni, lebo však veľká rodina, veľký hrniec, veľa času v kuchyni. Tak. Som si to spríjemňovala aj tým, že, alebo ja neviem, to mi asi Pán Boh tak spríjemňoval, vieš, že mi vtedy posielal také poetické myšlienky, že aj tá robota v kuchyni nemusí byť úplne taká prozaická. Tak tam mi prihodil myšlienku, kde som teda bola povzbudená napísať nejakú báseň. Takže písala som ich na napríklad desiatové papierové vrecká. A to mi trošku pripomenulo moju starú mamu, ktorá nám na takéto vrecúška písala všelijaké odkazy a dávala do nich koláče. Aj, myslím, že to boli jej vrecká z múky. Aj Milan Rufus má takú báseň, že na vreckách múčných sme si niečo písali. No ja myslím, že môžeme našim poslucháčom aj ukázať tieto tvoje zápisky, alebo možno aj tie moje, takže pridáme nejaké fotky na pozadie, popri tom, ako sa o tomto budeme ďalej rozprávať. No tak je to krásne, takže buď si človek určí nejaký konkrétny zápisník, alebo chytí, čo má prvé po ruke a zapíše, čo treba. Určite je potrebné byť taký otvorený a vnímavý na nejakú tú myšlienku, ktorá príde, a rýchlo si ju zapísať, lebo naozaj na ňu môžeme zabudnúť. Ako niekedy sa stane, že nezapíšeš ju v tej sekunde a ona naozaj po tom okamihu tá myšlienka sa buď zmení, alebo že nevieš, že ty vieš, aká to je myšlienka, ale už sa ti strátili tie slova, ktoré si presne mal, to uloženie, a jednoducho už sa k tomu nikdy nedostaneš, že to už nemá niekedy tú takú, že nie je to tá správna proste prvosienka jednoducho. Áno. A tým sa si mi úplne nahrala na takú myšlienku, ktorú si tiež teraz nesiem v hlave, že v podstate, keď som rozmýšľala nad tou tvorbou, že ona niekedy ide a niekedy nejde. Jednoducho sú obdobia, kedy človeku nejde tvoriť, nech sa akokoľvek snaží, zasekne sa to na nejakej myšlienke a aj to v podstate patrí k tej tvorbe. Poznáš aj takéto niečo, že proste nemôžeš písať, lebo to nejde? Samozrejme. Ja si myslím, že som to aj dokonca spomínala v tom prvom podcaste, že teraz asi mám také obdobie, že sa mi nedá úplne tvoriť. Hoci teda už som bola medzičasom Veľká noc, tak som napísala veľkonočný pozdrav, lebo ešte to je ďalšia vlastne taká kapitola pozdraví veľkonočné, vianočné, kedy sa vždy snažím napísať báseň
A snažím sa teda okrem toho, aby to vždy nieslo to posolstvo, či tej Veľkej noci alebo Vianoc, tak aby tam niesli tie slova a niečo z toho, čím žijem práve ja, tak to nejako tak sklobiť. Takže bola Veľká noc, napísala som aj pozdrav veľkonočný, alebo teda báseň na pozdrav. Ale to bolo tiež také, že som videla nejakú fotku, ktorú som chcela, že toto vytlačím na pozdrav a k tomu mi už nabehla myšlienka a nejako som si naozaj musela potom k tomu sadnúť a na poslednú chvíľu to napísať. Lebo presne teraz nie som v tom takom období, že by som veľa písala, respektíve naozaj na mňa tak nejak tie myšlienky zhora nechodia, ale asi žijem tú poéziu, ako som už aj spomínala teda, že ju skôr žijem tak inak, že cítim, že je prítomná vo všetkom, ako dnes napríklad pri tom Petr Klíčovi. Takže je to tak. A ty to máš ako? Ja som mala určite vo svojom živote aj také obdobia, kedy som skutočne, že mesiace netvorila a možno za ten jeden rok som napísala len 10 básní alebo tak. No a ešte mám ja v sebe takú jednu prekážku, ktorú si uvedomujem, ktorá mi bráni v tej tvorbe a to je perfekcionizmus. Som naozaj pochopila, že perfekcionizmus zabíja tvorbu a keď to človek chce mať perfektné, tak vlastne nevytvorí nič, nenapíše nič. No a potom som... Ako tendenciu to stále opravovať? Alebo... musím sa uspokojiť s tým, ako to príde. A niekedy áno, niekedy to ešte chcem poopravovávať a potom to neuzrie svetlo sveta, hej, lebo si myslím, že nie je to dosť dobré, ale toto si tak uvedomujem, že nie je taký úplne správny prístup. No a týmto sa v podstate úplne už dostávame konečne k tomu jadru, že ako teda tvoriť, alebo že ako zodpovedať si tú otázku, že ako tvoríme. A mňa také prvé, čo k tomu napadá, je, že na začiatku tej tvorby si musím vždycky dať nejaké obmedzenie. A to obmedzenie môže byť aj téma, že bude to o tomto. Hej, ako keď ty si spomínala, že máš takéto zadanie, tak už teda napíšeš niečo k tomu. Ale to obmedzenie môže byť aj vo forme, že si zvolím, že napíšem niečo, čo bude takto dlhé, alebo že použijem takéto a takéto rímy, alebo také niečo. Pretože v podstate na začiatku máme, minule som počula taký perfektný výraz, že sa to volá, že paralýzu možností. Že keď máš milión možností, o čom tvoriť a o čom písať, no tak si nevyberieš nič. Ale keď si nejako určíš, dáš si tie hranice, že takto a takto budem tvoriť, o tomto budem tvoriť, také a také to bude dlhé, tak v podstate vtedy sa ti to podarí vytvoriť. Uvedomila si toto niekedy, že v podstate to obmedzenie, ktoré si dáme, je tou skutočnou slobodou k tej tvorbe? Vieš čo, ja to nemám až takto úplne tak presne pomenované ako ty, ale ako si o tom hovorila, tak si spätne vybavujem, že hlavne v posledných možno rokoch, 2, 3, tak sa snažím vlastne minimalizovať slova v básniach a vlastne snažím sa povedať na takom minimálnom priestore čo najviac. Že kedysi ja by som teda bola schopná, ako som aj spomínala na tom začiatku, že povylievať tam všetky emócie, všetky otienky a zákutička a všetko možné. A teraz vlastne sa tomuto, alebo mala som takú tendenciu sa stále tomu vlastne menej a menej sa tak rozširovať a naozaj teraz sa snažím tú báseň tak vcucnúť do takého možno jednoduchého, do takej jednoduchej výpovede. Alebo do jednoduchého tvaru dokonca, hej, že tak možno, že toto, ale nejako sa asi neobmedzujem, že alebo nevytýčim si, že musí to byť takéto dlhé, no jasné, že áno, to je vlastne pravda. Áno, to je pravda. Hej, že musím to zmestiť vlastne na tú, ja neviem, chcem, aby do A4 sa zmestili 4 pozdravy,
tak vlastne, aby sa to tak zhruba zmestilo a aby to bolo čitateľné, hej? Takže toto je jediné, ale keď sa zo mňa akože naozaj, že tá báseň vylieva v tom zmysle, že cítim tú inšpiráciu Duchom Svätým, lebo je to tak, že tá báseň nie je proste iba zo mňa, nikdy, Áno. tak vtedy tomu nedávam nejaké obmedzenia. Určite nie. Áno, v podstate, ale máš pravdu v tom, že ani ja si ten rozsah si v podstate neurčím hneď na začiatku. Ono to v podstate človek vie, že už som vypovedal, čo som chcel vypovedať a niekedy je to na 3 riadky, niekedy je to na 4 slohy, na 4 štvorvešia, alebo ešte dlhšie, ale hej, ale v podstate asi rozumieš, kam som tým mierila. Áno, určite. A mne sa to tak páči, ja som si to tak niekedy naozaj pomenovala a uvedomila som si, že aj bez toho, že by som to mala pomenované, že toto používam, že toto mám v tej mysli, že jednoducho už keď sa mi, ako keby už keď si vytvorím napríklad ten prvý rím a je to napríklad združený rím, tak už potom pokračujem a už tvorím takéto isté rímy, už nerozmýšľam nejako ináč nad tou básňou. A keď sa mi nedá rímovať, tak zase nechám voľný verš. Takže áno, asi tak. Toto je veľmi podobné, že niekedy niektoré typy výpovedí sa mi ani veľmi tiež nedajú zrímovať, alebo respektíve mám pocit, že by som ich do toho veľmi tlačila a že možno takému takej civilnosti ten voľný verš tak napomáha, že keď chcem niečo povedať civilne, aby to nepôsobilo nejak veľmi. A to nechcem povedať, že ja nerada ani možno používam to slovo, že pateticky, lebo v podstate každá básňa, alebo aj každý autor má nejaký taký svoj štýl a vôbec si teraz nechcem tým povedať, že ten, kto píše vyslovene naozaj nejaké, neviem, respekty, alebo ja neviem čo, že nejaký patetický. Naopak, že niekedy je to také super, že to som si uvedomila, že niečo si čítam, nejakú poéziu dobrú a mňa to vtedy veľmi núti, ako keby, že alebo respektíve dostanem takú inšpiráciu aj ja, že napísať a trošku by som tam akože musím si dať pozor, aby som vlastne neopakovala podobný štýl ako to, čo som práve čítala. Ale to chcem vlastne povedať, že pri tom hľadaní si aj toho osobitého štýlu je veľmi fajn, keď človek, ktorý začína písať, alebo už je taký pokročilý v tom písaní, má aj veľa načítaného, veľa dobrých autorov, veľa rôznych autorov. Áno, určite. Je to skvelé preto, aby naozaj aj videl, on už sám teda si vie potom aj tak povedať, že áno, toto je dobré, čo som napísal. Vie sa tak skorigovať jednoducho, lebo si cibri aj ten vkus a štýl. Áno. No ale o tom, že kto z tých známych alebo aj menej známych autorov poézie nás dve ovplyvnil v tej tvorbe, sme sa bavili, že sa asi už budeme rozprávať na budúce. Vidím, pozerám práve, že koľko minút sa už rozprávame, no túto tému sme ešte zďaleka nevyčerpali a ja sa už teraz teším, že teda ju dotiahneme v ďalšej epizóde, ale keďže teda sa nám priblížil koniec epizódy, tak by sme to zase zakončili nejakými básňami. Možno dneska začnem ja a nechám teba skončiť. Dobre. Áno. Tak moja prvá básnička v podstate súvisí s tvorbou a bola venovaná samotnej múze. Múze. Kedysi v bolesti do špiku kosti bola som plná pochybností. Nechcela som ti písať v zlosti. Nechcela som tak padnúť, že by som musela kradnúť múze jej báseň ladnú. Dnes múza chodí sama. A je to krásna dáma. Zahreje v chladné rána. A keď má družku pokoru, vzbudí mi väčšiu dôveru. Nadelí báseň nad mieru. Nadelí báseň nad mieru. Druhá básnička je z obdobia, keď, ako sme spomínali, keď mi až tak nešlo tvoriť a som sa s tým tak nejako zmierovala práve tým písaním. Báseň sa volá Uväznili ma.
Uväznili ma v nezmyselných vetách, v prečerknutých veršoch, v pokusoch o báseň. Uväznili ma medzi nenávisťou, láskou a odpustením. Uväznili ma v čiarach tohto sveta, v týchto časoch skúšok, teraz na jeseň. Uväznili ma medzi úzkosťou, otázkou a milovaním. Chcú zakázať básnikovi, aby písal. Chcú zakázať básnikovi, aby sníval. Chcú zakázať básnikovi život. Uprostred týchto mreží však kričí hlasno jeden verš. Ja budem písať, neprestanem. Čuž báseň, viacej nepovieš. Toto im zatiaľ stačí. Amen. To je milé. No a posledná báseň má taký príznačný názov Tvorba. Čo je to tvoriť? Nachádzať seba. Odtlačok tvorcu v hlbinách neba. Tvoriť je skrotiť neskrotné žriebe. V poslušnú ovcu vždy vernú sebe. Tvoriť je krmiť senom i slovom koňa, nech nesie jarmo básnikovo. Tvoriť je cváľať vo svete novom. Podkova pieseň zaspieva o ňom. Teraz sa už tešíme, Kaja, na tie tvoje básne na záver. Úplne som chcela prečítať inú, ale keď si povedala tie posledné verše, Podkova pieseň zaspieva o ňom, tak ju vlastne nájdem inú. Takže inak musím povedať, že ja mám tie básne, ja som nejaká kuchynská žena. Ja som si ich tu pozakladala alobalom. Mám to tak pekne zašustím. Počujeme ASMR, áno. Áno, presne. Takže Tvojim smerom z roku 2003. Vlastne táto báseň je napísaná už potom, ako som dostala tú kritiku na vysokej škole. Takže som sa snažila aspoň voľný verš, keď už som nevedela inak. Vôbec nie je dokonalá, ale napriek tomu ju dám. Podkujem si svoje divocválajúce sny podkovami od teba. Iskry letia tmou, na strane západu čakám pretnutie rovnobežkou obzoru. A potom cítim dotyk. Stretnutie premení na kríž slobodu. Nevyšľapaná cesta ku spáse a predsa tu je nádej všetkých hľadaní. Môcť kročiť do tichých šľapají posledného pútnika. No a skončím alebo uzavriem to takou jarnou z marca roku 2009. V predjari. Slnko sa mi oprelo do hlavy a vtislo mi svoj bosk túlavý a s rukami vo vlasoch ma núti snívať o nás dvoch. A ja s tým nič nespravím, keď prisadne si za náš stôl. Nahnutý celkom nad môj nos, vieš, že už nie si tu len host. Spolu kráčame zo snehu do trávy. Ďakujem ti, Kaja. A ďakujem aj vám, naši milí poslucháči, že ste si nás opäť vypočuli a naladili. Lúčime sa s vami a tešíme sa opäť na budúce. Tešíme sa veľmi. Ahojte, priatelia.